nás na akcii Mládež za záchranu životov 3. ročník. Tento rok sme si pre vás pripravili fingovanú autonehodu, zrážka dvoch aut, medzi nimi zakliesnený jeden človek. Poranenia sú znázornené, realisticky namaskované, nikomu sa nič nestalo, používame umelú krv. V tejto chvíli budete vidieť zásah hasičov hasičského záchranného zboru a takisto budete vidieť tým prvej pomoci, ktorý bude ľuďom, ktorí budú z auta vyťahnutí, poskytovať prvú pomoc. Celú túto akciu nám bude veľmi odborne komentovať druhý viceprezident Mládeže Slovenského Červeného kríža Jaroslav Sabol, ktorému predávam slovo. Nech sa páči. Dámy a páni, pekný podvečer, takmer podvečer. Mene mojom aj mene Slovenského Červeného kríža vás vítam na propagačnej akcii 3. ročníka Mládež za záchranu životov. Poďme sa rovno pozrieť na zásah hasičského záchranného zboru mesta Zvolen pri simulovanej dopravnej nehode. Ako všetci rutinne vieme, hasiči hrdinovia 21. storočia po príchode väčšinou ako prví na miesto zásahu vykonávajú technickú prvú pomoc, to znamená zabezpečia okolie, aby po takejto dopravnej nehody nevbehlo tretie auto, zabezpečia auta proti pohybu, evidujú, či to nie je nejaký požiar. Momentálne môžeme vidieť už transport, núdzový transport do bezpečia prostredníctvom hasičského záchranného zboru. Všetkých poranených potrebujeme dostať do bezpečia kvôli možnosti výbuchu takto poškodených aut. V tejto chvíli sa celého zásahu zúčastňujú aj záchranári Červeného kríža, to znamená, že už neprebieha iba zásah technický, ale aj zásah zdravotný. Ako si môžeme všimnúť, chodec, ktorý utrpel najväčšiu na zdraví, predpokladáme, ktorý je opretý o našu škodu, je momentálne fixovaný prostredníctvom krčného fixačného goliera prostredníctvom dvojkrčného hasičského záchranného zboru. Oranžová veľká doska, ľudovo nazývaná nosítka, odborne nazývaná spineboard alebo fixačná doska, ktorá slúži na fixáciu celej chrbtice, ktorý je poškodeniu. Pacient je momentálne nakladaný na dosku po odbornom zaistení bude transportovaný na miesto definitívneho ošetrenia zdravotníkom. Ak by ste sa vy ako vodiči, účastníci cestnej premávky, stali svedkami dopravnej nehody dvoch aut, auta, chodca alebo autobusu, je strašne dôležité pred takouto situáciou zastať, nadýchnuť sa a vydýchnuť a ísť do tej akcie s rozvahou, aby sa niečo nestalo vám, pretože vaša bezpečnosť je vždy prvoradá a až tak dávať pozor na tých iných ostatných. Náš konkrétny pacient, ktorý ležia pod mojou pred nami, je privedomý, zafixovaný pešnou chrbticou. Pomotlane sa záchranári venujú poranenia stehenných kostí, kde z môjho pohľadu pravdepodobného zlomenie stehenných kostí ako následok nárazu po osobné vozidlo. Takúto zlomeninu v prvom rade nastavuje krvácenie veľké, vonkajšie a zreteľné. Poďme sa na chvíľočku ďalej pozrieť na zásah kolegov hasičského záchranného zboru, ktorí predvádzajú fixáciu krčnej chrbtice a vyprostenie z havarovaného vozidla. Budeme za chvíľočku vidieť, už vidíme hydraulické kliešte, vďaka nim otvoríme kapotu a obok účastníkov dopravnej nehody budeme vedieť bezpečne vyprostiť z takéhoto vozidla. Ako to býva zvykom, najviac kríku pri dopravných nehodách vedia urobiť tí, ktorým je niečo najmenej, respektíve viac menej nič nie je. Takým istým svedkom dopravnej, respektíve účastníkom dopravnej nehody aj tento pacient, ktorý najviac menej v poriadku má zafixovanú krčnú chrbticu a sú mu urobené protišokové opatrenia s odberom informácií o alergiách, o liekoch, o liečení pozorných ambulanciách, komunikuje sa s ním. Takýto pacient musí byť izolovaný od
od ostatných účastníkov, ktorým potrebujeme venovať reálne ľudí, ďalej od ostatných pacientov a iba komunikovať. Pacient s dvojitou zlomeninou stehenej kosti, respektíve s dvoma dvojitými zlomeninami. Stratu krvi, to znamená, snažíme sa krv nahnať nazad do tela z končatín. Po vašom príchode na mesto takéto udalosti musíte pomôcť jednak s rozvahou, jednak zastaviť bezpečné vzdialenosti, zhodnotiť vlastné možnosti, či sa auto nedymí, či nehorí, či je bezpečné sa k nemu približiť, až tak následne prísť k tomuto autu, zistiť počet ranených a je veľmi, veľmi dôležité včas informovať operačné stredisko integrovaného záchranného systému na linku 112, teda jednotné telefónne číslo pro všetky záchranné zložky na území Slovenskej republiky. Prostredníctvom tejto účinnej metódy vieme všetkých ranených bezpečne vyťahnuť z vozidla. Pomaličky sa to pripravuje. Zatiaľ si môžeme povedať niečo o zdravotníckom zásahu. Zdravotnícky zásah sa realizuje vďaka záchranárom. Momentálne môžeme vidieť 2, 4, 5 záchranárov, z toho jeden je veliteľ. Veliteľ zdravotníckeho zásahu má za úlohu koordinovať všetkých záchranárov, rieši a všetky diagnózy, usmerňuje celý zásah, komunikuje s veliteľom zásahu. A v tejto chvíli príslušníci hasičského záchranného zboru riešia mimoriadne náročnú činnosť vyprostenia posledného raneného na fixačnú dosku. Sami môžete vidieť, že je to fyzicky náročná práca, o psychickej náročnosti nemôže byť ani slova. Po bezpečnom zaistení na fixačnej doske je tento ranený opäť transportovaný do hniezda ranených, teda do miesta, kde bude ošetrený po zdravotníckej stránke. Na tomto mieste už čakajú príslušní zdravotnícki záchranári, ktorí sa budú venovať pacientovi. Takže pacient je úspešne odtransportovaný k hniezde ranených. Je veľmi dôležité pri každom ranenom zostať, nikdy od neho neodkázať, kontrolu života, kde, ako som spomínal, naklon hlavy, potrebujeme na to našu ľavú a pravú ruku. Nie je to nič zložité, čo by sme my všetci nemali zvládnuť. Ak zakloníme hlavu a zistíme, že takáto osoba dýcha, máme vyhraté, pretože ten človek žije. Ako môžeme vidieť, kolegyňa momentálne po prvotnom vyšetrení, teda po kontrole dýchania, vykonáva druhotné vyšetrenie, teda vyšetrenie od hlavy po pety, ktorým sa snaží zistiť poranenie, hľada, bolo povedané všetko, čo by tam nemalo byť. Opuchy, bolestivosť. Pacient, ak dobre vidím, je bezvedomý, alebo je taký neorientovaný. Kto to vidí, môžeme pozorovať. Výtok z uší, výtok z nosa. To nám záchranárom hovorí o veľmi, veľmi pravdepodobnom poranení oblasti lebky. Pri predposlednej poranenej záchranári diagnostikovali zlomeninu, zvýšenie špecifikovanú hornej končatiny. Takúto hornú končatinu fixujeme v polohe, ktorej dotyčnému pacientu vyhovuje. Fixujeme ju, aby to poranené miesto nebolelo. Komunikujeme s takýmto pacientom. Snažíme sa mu prosiť čo najviac informácií, takéto pacienta vieme sami dopraviť do zdravotníckeho zariadenia alebo v prípade dopravnej nehody voláme záchrannú službu. Ako môžeme vidieť, pri druhom ranenom, vďaka profesionálnemu zásahu kolegov, sa pacient opäť prebral do plného vedomia. Vieme to pripísať včasnému poriešeniu tzv. Šoku a protišokovými opatreniami, ktoré sú úplne jednoduché, také 5T, ktoré si môžete pamätať ešte zo základnej alebo strednej školy, ktoré pozostávajú z ticha, tepla,
zvýšenia bolesti, tekutín a vhodného transportu do zdravotníckeho zariadenia. Ja len pripomeniem, že po tejto ukážke budete mať možnosť nahliadnúť do hasičských vozidiel, to je informácia pre tých, ktorí majú dostatok času, dostanú sa ani. Ako ste sami mohli byť svedkami, dopravne nehodné situácia, ktoré si my všetci myslíme, že sa nám nikdy žil,